fúkaj. Tak, ešte, fúkaj. Tak, fúkaj ešte. Fúkaj. Choď odtiaľ. Fúkaj, poriadne. Tak, ešte veľké fúky. Tak, ešte silno. No, fúkaj. no, fuj meg. Fúj, šikovne. Tak, ešte fúkaj. Dobre, šikovná. No, a teraz už môžeme ísť papať tortu. Ešte tuto pozrieme, čo tu je. No, poď. Pozrieš si darčeky. Toto sme už videli. Otvoríš? Vikinka. Tuto je to polož. Tuto, Rebeka, tuto na stole. Otvor to, tuto pozri, čo tu je. Čo tam je? No čo tu je? Pomôžeme? No, ja jej pomôžem. No pomôžeme. Sa teší. Mám ti pomôcť, Rebeka. Povedz, že pomôž. Jo. To veľké. Dobre, tam budú iste, že náckovia. Rebeka, poď. Rebeka, Rebeka, poď. To je tá dráha, čo som ti hovorila. Nadíka, toto veľké. Čo to je? Toto veľké je tá dráha. Aj v škôlke máme podobnú. Ideme poskladať. No počkať, ešte druhé rozvalo, Rebeka, potom môžeme ísť jesť koláč. Mama na to čaká. Otvor. Tak. Mackovia, ty sú tí mackovia. Vikinka, papiere pozbierajte. Fúkala si, Veru. Fúkala. To je nejako to z kraju zlepené. Musíme to otvoriť obálky, Mikor. Čo sú za láckovia? To je z Lidla? Áno, z Lidla. Čo to je? To sú také hry spoločné? Takže nie, že tam môžeme dať vymeniť hlavu, šaty, gate, topánka. Zajdky ešte Vikinka. Nem kell Vikinál címzol tam. Tu je také lev. Čo je tam? Lev, aké zvieratka tam máš ešte? Ťon. Kde je hypopotamus? Rebeka, poď sem, aha. Takú babu urobíme. No Viki oba hľadú. Pozri, to je takhle.